Ideme kopať to penalty. Tak poďme na to. Teraz je tento kopať. Ja môžem povedať, že Dano, keď natáčame, tak sa mu nedarí, že jo? Takže zatiaľ vyhráva Šimon, že jo? Jak nehráme na body. Ok. Havať Šimonku, kúpeme penál. Idem ukázať lobíček. Idem lobíček. Panenka. Danu, skúsime lobíčky. Dobre? Inak toto je naše prvé video na FC Binovce, že jo? Je? Teraz ide kopať Dano. Ty to furt prepálíš. Ja zberem euro. Ty on sa mi tak nešvíka. Ľudia, idem vám ukázať, ak sa porále kopu penalty. Water. Ľudia, takto sa kopu porále penalty. Ty kokos. Dobre, idem ja na scénu. Filip, spravíme video tutoriál, jak sa majú dobre kopať penalty. To je dobré, rovno druhé video. Dobre, toto už vypínam.